Príbeh knihy Kristina Rojová v čase. Toto je druhé zastavenie našej výstavy v Múzeu sestier Rojových. Aké prostredie mala pre svoju spisovateľskú tvorbu Kristina Rojová? Najprv máme tu nejaký historický nábytok. Čo potrebuje spisovateľ, aby mohol písať? Priestor na písanie. A z historického nábytku Rojovej sa nám zachovalo naozaj iba pár vecí. Tak je to stolička, pri ktorej pravdepodobne sedávala už jej matka Františka, Rojová rodina Holuby. Takisto je tu obrus, krásne vyšívaný s iniciálom KR, Kristina Rojová. Pri takomto stolíku tvorila naša Kristina. Je tu krásna skulptúra, soška Martinka, hlavného hrdinu novely Bez Boha na svete. V roku 1961 ju vyrezal jeden z nasledovníkov Kristíny Rojovej, Emanuel Krupa. Bez Boha na svete bola novela, ktorú Kristína Rojová napísala pri svetle možno aj tejto sviečky. Takýto svietnik sa našiel totižto v jej pozostalosti. A takisto aj kalamár, kde je ešte zvyšok atramentu a pero. Takéto brko, ktoré vlastne nie je husacie, lebo v 19. storočí sa už nepoužívali až tak vtáčie pera na písanie, ale drevené s kovovým hrotom. Takéto kovové hroty vynašli v Anglicku už v roku 1822. Jeden pán si to tam nechal aj patentovať a dostalo sa to vlastne aj ku nám, aj do celého sveta. Atrament, ktorým sa písalo, bol vyrábaný z železitých kovových zmesí, z dubienkových rastlinných roztokov, miešalo sa to so soľou alebo s inými chemikáliami. Čo tu ešte máme z nábytku? Je tu spisovateľkyné kreslo. Je to hojdacie kreslo, v ktorom Kristina Rojová možno niekedy aj zadriemala, ale nie je to len relaxačná pomôcka. Je to taký symbol pohody, pokoja mysle. Keď prichádza Boh a takto trošku oddychujete, tak on vás môže inšpirovať aj k napísaniu nejakého diela. No s tým sa spája jedna spomienka. Možno niektorí z vás si ešte pamätajú Michala Slavku, takzvaného uja Michala Slavku, ktorý bol zakladateľom bývalej pamätnej izby. Mal tam aj toto kreslo, o ktorom hovorieval hlavne deťom. Kto z vás si sadne do tohto kresla, tak sa sám stane slávnym spisovateľom. Dneska to kreslo už má svoj vek, tak neodporúčame do neho veľmi sadať, ale príbeh nám zostal. Počúvajte ma ďalej a stretneme sa pri ďalšom zastavení pri tejto expozícii.